máme zväčša oblačné až zamračené zrážky, už sa vyskytujú, dá sa povedať, len lokálne, najmä na tom krajnom juhozápade v Banskobystrickom kraji. Zväčša sú to už len prehánky a tá intenzita zrážok už nám klesá. Väčšinou zaznamenávame už iba slabý na najvyšší mierny dážď. Pre porovnanie, ešte v nočných a ranných hodinách sme mali na záhorí až silný dážď, to znamená, tie intenzity zrážok hodinové presahovali aj 8 mm za hodinu. Už o niečo pokojnejšia je taký predpoklad, respektíve predpoveď je taká, že v najbližších hodinách tie zrážky postupne, dá sa povedať, takmer všade ustanú a tú ďalšiu zrážkovú vlnu čakáme až potom v nočných hodinách. Neviem, či sa k tomu dostaneme. Ja by som nadviazal tú hydrologickú situáciu. Takže tie zrážky, ktoré už spadli do dneska, do rána, respektíve ešte aj počas dňa, tak výrazne ovplyvnili hydrologickú situáciu, hlavne na severozápade Slovenska, napríklad v povodí Kysuce, na strednom Považí, prítoky stredného váhu, malokarpatské toky stekajúce do podunajskej nížiny, takisto na druhej strane prítoky Moravy. Na týchto menších tokoch boli zaznamenané početné tretie stupne povodňovej aktivity. Dostávali sme hlásenia aj zo samosprávou, že obce vyhlasovali tretie stupne povodňovej aktivity, s tým, že ako Cyril spomínal, že tie zrážky sa zastavovali počas dňa, tak ako náhle tie zrážky z tých Kysúc, respektíve z toho stredného Považia, ale aj z hornej Nitry, tak okamžite sa tie menšie toky začali točiť dole, čiže dosiahli kulmináciu a prechádzali do poklesu, čo je pozitívna správa. Tieto malé toky veľmi, veľmi rýchlo reagujú na zmenu počasia na výskyt zrážok. Takisto sa to odohralo na Malých Karpatoch, napríklad Horné Orešany, Píla Hydra, kde po ukončení zrážok do krátkej chvíle sa toky točili smerom dole do poklesu. Na Záhorí takisto tie horné úseky tokov, napríklad Vrbovce Teplica, Mijava, ale napríklad s vplyvom dotekania na tej Mijave v Šaštine ešte stále pokračuje vzostup a stále sú tam tretie stupne povodňovej aktivity. Je potrebné odsledovať zajtra tú situáciu, ako povedal si Cyril, že sa natiahne ďalšie pásmo zrážok cez Slovensko od polnoci, od východu, počas dňa smerom až na západ. Čiže dá sa očakávať, že v tých najpostihnutejších oblastiach týmito stupňami povodňovej aktivity, Kysuce, Stredné Považie, Záhorie, Malé Karpaty, po tých poklesoch, ktoré už sú teraz, tak budú opakované vzostupy. Ešte je otázkou, ako vysoké boli, aké vysoké budú, ako sa im podarí rýchlo klesnúť do zajtra, kým nedojde k tým opakovaným zostupom, ale predpoklad, že znova budú opakovane dosiahnuté stupne povodňovej aktivity. No a prešiel by som teraz k Morave a Dunaju. Na Morave je troška situácia stabilizovaná, a to aj vďaka českým vodohospodárom, ktorí kontrolujú výtok zo sústavy Nové Mlyny. Regulujú tento výtok, napriek tomu, že im tam priteká o mnoho väčší prietok z tých riek, ktoré tam vtekajú, ako Svratka, Ihlava, Die, Jevišovka, tak vypúšťajú menej a tým stabilizujú situáciu aj na našom úseku Moravy. Sledujeme to, vyhodnocujeme to. Nemalo by to na Morave dosiahnuť tie kritické hodnoty, o ktorých sa hovorilo v predchádzajúcich dňoch. Za to na druhej strane sa situácii na Dunaj vyvíja v tom, že tá výška hladiny je vyššia. Bude sa odohrávať v hodnotách 3 stupňov povodňovej aktivity od Devín až po Štúrovo. Momentálne je Bratislava a Devín. Devín je v jednotke, Bratislava je v 2. stupni povodňovej aktivity, stále sa očakáva vzostup až do tých 3 stupňov povodňovej aktivity. No a tá kulminácia v Devíne by mala byť utorok, niekedy v raných dopoludňajších hodinách. A následne na to bude kulminovať Bratislava zhruba o 3 hodiny, čiže v utorok. Medveďov takisto v utorok na hodnote 3. stupňa povodňovej aktivity a tá vlna sa bude potom posúvať smerom dole na koniec našeho úseku Dunaja po Štúrovo, zhruba do stredy. Čo som ešte chcel povedať, že tieto kulminácie musíme stále sledovať v tom zmysle, že ešte to ďalšie pásmo zrážok, aj keď teraz, čo sme pozerali posledné údaje z Európskej radarovej siete, tak v podstate aj Morava sa oslobodila od zrážok.
aj Rakúsko sa oslobodzuje od zrážok a troška to aj slabne. No. Čiže to je pozitívna informácia. Otázka je, keď sa to celé pretočí ešte raz aj cez tú Moravu, respektíve cez Rakúsko, Nemecko, tak sa dá predpokladať, že napríklad tá devínska vlna, ktorú očakávame ten útorok, kulmináciu, pôjde do poklesu, ale potom zhruba o 24 hodín sa to zastaví a je ešte otázka, že to zastavenie by už nemalo prekonať tú výšku kulminácie útorkovú, len to musíme ešte odsledovať s tým, že aj to je dôležitá informácia, ako dlho trvá tá vysoká voda, respektíve o toho sa odvíjajú tie záchranné záležitosti a takto ďalej. Čiže nepôjde to rovno dole po kulminácii v devíne a zrejme sa to zasekne potom po chvíľke poklesu a troška sa to zastaví, respektíve sa spraví taká druhá mini vlnka, čiže sa natiahne to obdobie vysokej vodnosti na Dunaji v devíne. To je zhruba všetko. Ďakujem. Z mojej strany. Ešte povedzme zo pár viet aj o zajtrajšom vetre. Aj k tým zrážkam by som možno, to som akože nepovedal v podstate to, čo už povedal aj kolega, že v noci začnú zrážky, po polnoci od severovýchodu budú postupovať tie zrážky k ránu, už začne pršať aj na západe Slovenska opäť a zajtra počas väčšiny dňa bude na viacerých miestach Slovenska pršať. Uhrnovo to vyzerá na 5 až 30 mm, ojedinele okolo 40 mm na Záhorí, Spiši, Šariši a v oblasti Tatier, ale teda najzaujímavejšie sú pre nás tie uhrny v oblasti Záhoria, tam by to malo byť do tých 40 mm, čiže v podstate už by to malo byť výrazne menej, ako sme mali doteraz, lebo teraz nám spadlo aj za 24 hodín aj cez 70-80 mm. Na Dunaji, najmä na tom dolnom Rakúsku, tam by to malo byť 20 až 50 mm do pondelkového večera a vlastne na Morave v Česku tam 5 až 30 mm. Takže ešte tá jedna vlna dažďa príde a potom už v podstate zrážky sa ukončia zajtra niekedy vo večerných hodinách. A potom tie ďalšie dni už to by už mal byť relatívne kľud. Ďalších dní už potom bude tlaková výš a v podstate od stredy už prakticky takmer žiadne zrážky. Čiže to bude taký ten zlom, už sa ukončí, sa bude ukončovať aj tá povodňová situácia s tým, že táto druhá dávka zrážok už nebude taký výrazný balík dažďa, ako vo tých predchádzajúcich dňoch, čiže nemalo by sa to vyšpičkovať a znova zvýšiť to riziko, len proste zastavia sa tie poklesy a troška sa to zbrzdí a potom to bude pokračovať v poklesoch. Ja by som ešte doplnil tú devínsku novú S, ktorá je ovplnená Dunajom, takisto ona bude nasledovať za kulmináciou devína zhruba o 3-4 hodiny, ako prejde vlna popred Sútok s Moravou, prejde smerom na Bratislavu a nižšie, tak sa uvoľní aj táto devínska nová väz, čiže to bude tiež v útorok niekedy na poludnie, tam sú tiež je tretí stupeň povodňovej aktivity a niečo podobné bude aj vo Vysokej na Morave, tam bude troška neskôr, lebo aj tam zasahuje tá dunajská voda, no a Vysoká pri Morave z útorka na stredu bude také odľahčenie. Samozrejme, že tam dojde ešte tá zhora z Moravy, tá vlna, ktorá sa tvorí v Moravskom Svetom Jáne, ale tá je kubíkovo úplne niekde inde. Je to kovo ako Dunaj. Dunaj je vyše 10, nechcem teraz rozprávať nejaké nezmysly, ale proste 10 násobok prietoku Moravy je Dunaj. Čiže neporovnateľne je mohutnejší Dunaj ako Morava. Ale treba potom, aj keď tá dunajská vlna odpláva, treba naďalej sledovať aj ten dolný úsek Moravy, ako sa bude chovať. K tomu vetru, tak mali sme dosť veterné počasie, teraz na juhozápade boli aj povyvracané stromy. Očakávame opäť silnejší vietor, máme vydanú výstrahu už na nočné hodiny, teda na noc z nedele na pondelok a potom aj v pondelok cez deň na juhozápadné Slovensko. Taký najsilnejší vietor by mal byť v tých ranných a dopoludňajších hodinách. Priemerná rýchlosť vetra bude okolo tých 40-45 km za hodinu, ale nárazy vetra môžu v tých jednotlivých okresoch dosiahnuť zriedkavo až okolo 70 km za hodinu, s tým, že úplne taký najsilnejší vietor bude opäť úplne na tom krajnom juhozápade v oblasti Bratislavy. Ďakujem. Priestor pre vaše otázky. Nech sa páči, pán Brečko. Dobrý deň, Tomáš Brečko, denník N. Ja mám tri otázky, opýtal by som sa ich asi postupne. Od začiatku tej zrážkovej činnosti, či môžete povedať, aké boli maximálne úhrny na Záhorí? Áno, máme kumulatívny úhrn, začala situácia vlastne vo štvrtok v ranných hodinách. A najvyšší úhrn zatiaľ do týchto chvíľ je v obci Perne, kde to je viac ako 350 mm už, čo je naozaj veľmi veľa. Pre porovnanie poviem, že ročný úhrn zrážok priemerný v tej oblasti na Záhorí, napríklad Plavecký Peter má 650 mm, čiže zhruba máme polročný úhrn za 3-4 dni. A na niekoľkých staniciach máme viac ako 200 mm, ale tento Pernek naozaj výrazne tak odskočil a tam je to cez 350 mm. Čím to je, že vlastne nakoniec tie úhrny sú výrazne vyššie, než boli tie pôvodné odhady, ktoré hovorili, že by
ojedinele viac ako 230 mm. Tak vždy vychádzate z tých predpovedných modelov. Existovali aj extrémne scenáre, kde tie modely predpokladali aj úhrnice z 300 mm, ale vždy sa skôr prikláňame k najpravdepodobnejšiemu scenáru ako k tomu najextrémnejšiemu. Čiže aj pri tej tvorbe predpovede sme vybrali ten najpravdepodobnejší scenár s tým, že bola tam nejaká malá pravdepodobnosť aj na to, že tie úhrny môžu prekročiť aj takéto vysoké hodnoty. Vravím, zatiaľ to máme na tej jednej stanici, na viacerých tých staniciach. Na tom záhorí je to cez 200 mm. Druhá stanica, Plavecký Peter, tam máme nejakých okolo 230-240 mm, takže je to, dá sa povedať, o 100 mm menej, ako má ten Pernek. A dá sa nejak vysvetliť, že prečo sa nakoniec tá realita priklonila viac k tomu extrémnejšiemu scenáru? To je časový vývoj. Časový sú tam vývoj, ako aj, áno, a potom sú tam aj orografické efekty. My vlastne sledujeme tzv. Ansamblovú predpoveď. Tá je zložená z 50 členov, 50 behov modelu. A tá nemá až také dobré rozlíšenie ako deterministická predpoveď. A tým pádom, že nemáte také dobré rozlíšenie, nemôžete až tak dobre vidieť tie orografické vplyvy. A to sa práve prejavilo na tých Malých Karpatoch. Vidíme tam naozaj také veľmi malé rozdiely a to je vlastne vplyv tej orografie, toho pohoria. A teda s tým súvisí aj moja posledná otázka, že aká veľká je momentálne neistota v tej predpovedi na nasledujúcu noc a ráno, teda že sú tam tiež nejaké extrémy, ktoré nie sú pravdepodobné, ale sú? Tam už by to nemalo byť taká veľká neistota, lebo v podstate to, čo sme sa bavili doteraz, to bol odhad na 3 až 4 dní, to je dosť veľké časové obdobie. Na začiatku tej situácie sa tu vlnil studený front a potom sme očakávali postup tlakovej níže z jadranskej oblasti do našej oblasti, tá níž sa tu vyplňa, postupne z toho iba výšková tlakovej níž, to je dosť ťažké predpovedať. A teraz v podstate už čakáme oveľa kratší časový úsek. Tie zrážky, tá posledná vlna pôjde, ako som povedal, od severovýchodu a už tie orografické efekty nebudú až také výrazné na tom záhorí. Takže akože samozrejme môže sa to líšiť, povedal som, že ojedinele môže spadnúť okolo 40 mm. Na niektorých tých pohoriach, na vetriach napríklad nám dáva na Šariš a spí, že by mohlo to byť až 50 mm. Ale to nie je práve teraz tá oblasť, ktorá nás až tak zaujíma, tak som to až tak ani nespomínal. Takže môže to byť aj na tom záhorí, že tam spadne 45, možno na jednej stanici aj 50 mm, ale už to nie je také, že tam bude o 100 mm viac alebo podobne. Čiže plus minus 5-10 mm od tohto odhadu sa to ešte môže líšiť. Čo pre vás Slovenská televízia, ja by som sa ešte chcela spýtať, že kedy očakávate kulmináciu Dunaja v úseku Komárno-Štúrovo a v akej výške? Tak tá vlna sa posúva ešte z Nemecka, z Rakúska, respektíve z Rakúska k nám na náš úsek Dunaja. A prvá stanica, kde ju sledujeme, je Devín na Dunaji, potom nasleduje Bratislava, potom je Medveďov, medzi ktorými je vodné dielo. A potom máme také dôležité stanice Komárno a Štúrovo. A som spomínal, že ten Devín Bratislava bude kulminovať v utorok a potom tá vlna sa bude posúvať do stredy až do štvrtka smerom na ten dolnú časť slovenského úseku Dunaja, teda Komárno-Štúrovo. Čiže až tu v stredu štvrtok budeme vidieť tú vlnu v tejto dolnej časti slovenského úseku Dunaja a potom sa bude presúvať na maďarský úsek a tak ďalej. Výšku mám troška pripravenú, Komárno 745 cm, tretí stupeň povodňovej aktivity a Štúrovo 685 cm, tretí stupeň povodňovej aktivity, ale samozrejme, že do tej stredy štvrtka už sa v nedeľu vyjadrovať, tie centimetre sa ešte budú upravovať, ale je veľmi pravdepodobné, teda, že to bude ten tretí stupeň povodňovej aktivity. Ja by som sa predsa len ešte spýtala na Dunaj, že či očakávate, že je tá situácia z vášho pohľadu teda pod kontrolou, alebo môže sa možno vyviať? Toto je skorej otázka na tie záchranné zložky, respektíve zodpovedné, kompetentné orgány, ktoré už pristúpili k stavbe tej protipovodňovej bariéry v rámci Bratislavy a Devína. Je to v tom procese toho vybudovania, čiže mala by byť ochránené mesto, okrem určitých lokalít, ktoré z technických dôvodov nie sú až tak ochránené, napríklad to Slovanské nábrežie, alebo tie podobné lokality, alebo Tyršovo nábrežie, ale k tomu sa nechcem vyjadrovať. Čiže Bratislava ako taká bude ochránená vďaka tej bariére, ktorú už poskladali hlavne Slovenský vodohospodársky podnik a ďalej tieto záchranné zložky,
ktoré sú, je naddimenzovaná na predpokladaný prietok, ktorý očakávame v Bratislave. Uh-huh. Teraz, keď som pozerala, tak vlastne Dunaj má zhruba hladinu tých 730 cm ano. A mal by dosiahnuť 930. Ano. Očakávate, že naozaj to takto aj bude, že ešte tie 2 metre vlastne sa tá hladina zvýši? Áno, áno. Áno, samozrejme, ešte ten proces toho stúpania nie je ukončený ani na rakúskom úseku Dunaja. Tam sú tiež hladiny na vzostupe. A teda ešte aj u nás sa očakáva ďalší vzostup, zhruba v týchto rozmedzi, ako ste spomínala. Čiže áno, do toho útorka ešte tá hladina bude stúpať. Tie posledné hodiny už to bude taký pozvolný vzostup, kde je troška zádrhel v tom, že Dunaj sa natlačil do Moravy a on síce už by chcel klesať v tom Devíne aj v Bratislave, ale sa bude ešte tá dunajská voda vracať do toho toku a nebude chcieť ten Devín pustiť dole. Čiže to, sa to bude triasť ešte niekoľko hodín, 10, možno 12 hodín sa to tam bude triasť. Bude to po centimetroch stúpať, po centimetroch klesať, ale nebude to taká pekná vlna obla, ako bude povedzme na rakúskom profile Kinštok, ale práve že to, čo sa natlačilo do Moravy, od Devínskej po Vysokú Primorave, tak sa bude vrácať naspäť a bude silou mocou držať ten Devín aj tú Bratislavu v tam takej vyššej úrovni a nebude ju chcieť pustiť dole do poklesu, ale v konečnom dôsledku ten pokles nastane. Ešte musíme odhadnúť tá druhá vlna zrážok, ten pokles kedy zastaví a prípadne ako ho ešte vráti naspäť. Ale to bude aj na tej webovej stránke uverejňované na tých našich grafoch. Ale tam máme iba 48-hodinový interval znázorňovania predpovedí a táto situácia s tou druhou vlnkou, to je až na tretí deň, na štvrtý, čiže ono sa to objaví až zajtra. Ďakujem, nech sa páči. Ak máte ďalšie otázky? Asi nie, ďakujem.